Takže čaute, tu je Ojoke a vítám vás u dalšího videa na Dead Space 2. Ježiš. A keďže tak dlho čakáte na video, tak budem vydávať polhodinové party. Maximálne 40 minútové. Nie som to. Drgou som do toho. Konečne znovu Dead Space 2. Haleluja. Mám jednotku, ale tu natáčať nebudem. Single player. Conteño. To nie, load game. 45 minút, to už hráme. Zatiaľ. A jdeme na to. OK, máme nejakú inú zbraň, si nepamätám. Aha. Máme tri zbraň dokonca. Ako nevidím veľký rozdiel medzi týmito, ale nevadí. Ja si poprosím túto. No dobre, takže kam máme ísť? Bench a story tam, čiže už sme si očiť nekúpili. Tak poďme, ideme dál. Naši hororovce. Dám to trochu tichšie, lebo zomrem. Ja tam nemám slúchadka zapojené. A mám. Ja nič nepočujem na slúchadkách. Prečo nič nepočujem na slúchadkách? Lebo som si ich vypojil, aha. Ja... Koní plesk. Tak, no daj to tam. Nevidím. Tak. Tak, už sli... Ježiši Kriste, čo ti hrabe? Dobre, ja to musím tu ešte takto nastaviť. Tak. A teda. Nie, ešte to je zle. Ježiš. Tak, to je to dobré. OK. OK. Čo ti hrabe to hlučí, ak neviem čo. Fúr to hlučí, ježiš. Polovicu toho videa bude iba o tom, ako ja si nastavujem zvuky. Fúr to revela, už na to kašlem. Aký vlastne... Takto, 91. Počkaj, ne, ja som si tam dal iba ono, ešte toto. Tak. No to som si teda pomohol, prečo to tak hučí strašne, čo ti hrabe? Videl to, čo je? To strašne hučí. Tak ale to není už normálne. No. Neverím. Ja som si to dobre nastavil. Penieži zebereš a už je všetko... Nie, dobre, furt ešte tuto. Dopredu idem. OK. Sem? Jop. Ja ešte pozriem semka. Nič.
Ježiš. Chápu. Ježiši Kriste, zemri, nájma. Ježiši, nescípel, vtipni. OK. Niečo som chcel povedať, ale zabudol som čo. Ja myslím, OK. Šlahni to, zeber to, znič to, neviem čo spravil, plesni ho. A story ešte furt tam. Tak nič. Čo je tady hľad? Fuj. Čo? Hambi sa. A tu nič není asi už viac. Ja. O, to čo bolo? Javelin Spears. A to je čo? Neviem, ale ja si použijem toto. Aj dvakrát. OK, takže semka. A ja teraz som zistil, že toto je vlastne oblek z dvojky, druhý level obleka, tá, z jednotky, tento. La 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 la, kľudni sa, Ferko. Zabiť to treba. Zabité je to bic. Rozkopať to trebac. Týchto neznášam. A dvoch naraz? Videli to, čo je? Hej, počkať, kľud. Vážne som netrafil. Ja len, že mŕtvy. Ešte jeden. Zase. Dvaja! Bože. Super, tak tie životy som si dal úplne k ničomu, Ježiš. Ach, dobra, ideme dál. Sem. Ešte furt je tam. Ešte furt je tam obchod, tak nič. Ja by som akože už chcel nejaké nové zbraňušky. Počkaj, aby som si to vyskúšal. No niekomu by som zabudol, čo to robí. O, boxík. Ako do tejto zbrane by som chcel, ako nejaké náboje.
Kam? Sem. Já nohy mám volia. To už povedal dvakrát. Asafestatione. Tak. Takže už by tu mohla být aj obchodík, že? Nie, zase nie, furt nič. Aha. OK, divné. Aha, takže ona tak zomrela, hej? Tam je boxík. Už není. Tak toto je pekne silná zbraň, no. Ale že poriadne. To som dobrú voľbu spravil. Tam. Au. Furt obchod. Yes, dobré, už je normálne tuto. OK. Nie. A čo sú mi ten Javelin Spear vlastne? Safe sound. Aha. Ja, to sú títo vybuchujúci, ježiš, nie, týchto nemám rád. Kľud. Už tu, že dúfam, že ani nebude, dobre. Asi by tu už nemal byť. Ja si budem vyhazovať tieto Javelin Speary. A keď možno si kúpim tú zbraň, tak neviem ešte. Ja zvrnem toto. No toto je skvelá zbraň. A dve. Obchodík, prosím. What happening? Izák. Izák tu není. To je ona? Ha, už není. Teraz kam? Sem. Turu. Takže toto sú tie roznášače, aha. Ja by som chcel veľmi ako nejaké peniaze, ako by som ocenil. A objektív je tam, ale story je tam.
Jasné, že za obchodom, jaj, tak za obchodom asi ne, čo je to, náboje. Je dobre, tak ja budem radšej používať toto. Ale nie, toto nechcem. Zober to. Aha, tak asi už nemôžem tak nič. Haló? Ok, nejaké opravátko. A to je toto hackovanie, ok. A čo máme? Máme nejakú abilitu teraz, alebo čo? Čo stalo? Aha, hýbe sa vlak. Ne. Žiadne takové. On to prežil! Ja by som sa mohol dať tú onú blbosť vybuchujúcu. Čo má túto, čo má táto zbraň? Bum. A už není. Ty psa. No a čo teraz? Aha, my môžeme lietať. Aha, okej. Dobre, sme tu. A obchod je až tam. Nie, týchto nechcem, prosím. Preč? Prepáč, že nič nekomentujem takmer, ale proste sa sústredím. Kriste, pane. Oh. OK. Tam je niečo, zober to. O tak, teraz tu budeme takto vysieť, hej? Ja si zoberiem toto. Ja som netrafil. Ježiš, nie, týchto nie. Ale to čo je? Hej, to je nefér, to je aké by si zautočil na vozičkára, počkaj. Ďalší! A už nemám náboje, super. A mám! Čo ti hrabe? Poď, hrabe. OK. Tak to bol celkom, ako by som povedal, že asi aj veľký výbuch.
Tak se peněží. Peněží. Daj mi. Peněží. Obchůdek. Jej, naboje. Naboje. Ta ne, to bylo oné, peněži, no nevadí. A safe statione. Padesát dva minut. Mám nějaký hlí? Mám, okej. Okay. Hej. Nie. Tyhle ty děcka si velmi dobře pamatám. Ach, bože, nie. Ty nechcú. Naskôr obchod. Prosím. Nie? Nemůžem? Tak nič. Ach, bože, ne. Á, už to ide. Prostě, vidíš? Vidíte? Prostě, koľko ich tu ide? Nepíští. Pomoc! Ježiši Maria, pomoc! Ještě jeden? No vidíš, že se to dalo. Ach bože. Dobre, to všetko rozkopem. Teraz som si všimol, že tu je obchod. Pred chvíľou teda. Nie teraz. No. Niečo dobré? Ne. Super. Hýli si kúpim určite. Lebo nemám žiadne, že? Mám dva. A kúpim si aj túto zbraň, pretože nemôžem. A toto predám, ale to je zadarmo, takže to nevadí. Nie, move. To čo som s tým spravil? OK. No ukáž ten vrhač oštepu, či jak sa to volá. Oštepohod. Čo ti hrabe? OK, tak to bude celkom dobrá zbraň. Na bosov. Chcípni! Tak nič. Utí hrabe, to je super abilita. Tá nie abilita. A je. Ale nejaká ona. Proste viete, čo myslím. Find your place. OK. Idem. Zase opravovanie. Tak. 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 Počkať. OK, som späť. Tak. Juj. Dobre. Dohekované, môžeme ísť. Obchod je furt tam, že? Jop. Škodík. Objet tibe. A jdeme. Jsem si vyskúšal na někom tuto zbraň, na někom bosovi. Toto by je dobrá zbraň na bosa. Koliko na, do ní máme nábojů?
Nevidím. 12. OK. Armor 5%, čo je? Nejaký slabú oblek. 1000. Áno, prosím. Ježiš, nerob. Jo, neznášam tieto detská hnusné škaredé. Maria, veď ja tu zemrem, nie! Super. Zeber to a zoberiem si toto. No poď. Poďte na mňa. Ou. Ne, rýchlo zober to a puf. Aha, tak to bolo dobré, easy. A že si sú mŕtvi, hehe. Easy. Takže teraz kam tam. Ale ja si tu idem ešte... Tak nič. Ježiši, nehúč a zemri. Peniežvo, jop, peniežvo. Ešte tam je niečo. Gimi. Nejaký line, racks. I don't know what is it, but... To je jedno. Zase jumpscára ide byť. Určite. Také ventilačky sú preto, aby boli samé jumpscáre. To sem kde. Vieme, už dávno, a to je on. Okej, poučné video. Neviem o čom, ale bolo to poučné video. Ber. Ja už nemám mesto. A mám. Nemám. Tak zeber toto. Koľko mám života? Málo furt, tak ešte jeden použijem, tak. Zebereš toto a šlahneš mu to do ksichtu. Blesk. OK, teraz kam? Sem? A čo toto? Tak toto šľahneš semka a ideš sem. Even... Sem sa nedá ísť, tak asi ho musím ísť tam. A obchodík furt. Hej, no. Kodík. Čo je toto za rachot? Áno, sa festatione. A tu by som to aj ukončil. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, komentár. My sa vidíme v ďalšieho videa a za čaf.